Súčasná pastorácia nesie znaky presného plánovania. Koncipujeme pastoračné zámery, určujeme prostriedky potrebné na ich dosahovanie. K tomu patrí aj personálne zabezpečenie, teda počty kňazov, reholných sestier a laikov v rôznych povolaniach. Ďalej, koľko nás to bude stáť a kde na to nájdeme financie. A keď to časom nevyšumí, dostratená, tak sa k tomu vrátime s otázkou, čo sa nám podarilo naplniť. Čo z toho by sme mohli nájsť v dnešnom evanjeliu? Pán si vyvolil iných 72 a povedal im: žatva je veľká, ale robotníkov málo. Preto proste pána žatvy, aby poslal robotníkov na svoju žatvu. Tu je prvý veľký rozdiel. Ježiš žiada, aby sa noví učeníci modlili k Bohu za robotníkov na žatvu. Nežiada, aby prevzali zodpovednosť za Božie dielo. Pripomína im, že iniciatíva je na Bohu a Boh nie oni vie, kto môže byť dôstojným robotníkom. Choďte, hľa posielam vás ako baránkov medzi vlkov. To znie dosť nebezpečne. Akú ochranu Ježiš ponúka učeníkom? Slovo pokoja a moc uzdravovať z chorôb a vyslobodzovať z útlaku. Toto nevyzerá ako správna munícia na vstup na územie vlkov. Ale poslaním učeníkov je premieňať ich na baránky a to nemôžeme robiť tým, že sa sami budeme správať ako vlci. To len zhoršuje veci, ako veľmi dobre vieme zo súčasnej skúsenosti. Čo vyzerá ešte riskantnejšie, učeníci si nesmú vziať žiadne náhradné veci, ako je oblečenie, batoh a sandále. Stručne povedané, majú požiadať vlkov o všetko, čo potrebujú, pravdepodobne ako vyjadrenie ich dôvery vo vlkov a ich ochoty byť od nich závislí, čo je veľká výzva. Tí, ktorí odporujú Božím zámerom, nie sú naši nepriatelia. Nebojujeme proti nim, ale za ich a našu spásu. Ježiš im tiež prikazuje, aby sa nesťahovali z domu do domu a aby sa uspokojili s poskytnutým jedlom. To je odkaz na náš konzumný životný štýl, kde je osobná voľba prvoradá. Zdá sa, že tento úryvok evanjelia odhaľuje to, čo sme stratili zo zreteľa. Božie kráľovstvo je niečo väčšie ako poslanie učeníka, väčšie ako poslanie akéhokoľvek počtu učeníkov. Človek môže odmietnúť poslov, ale Božie kráľovstvo je veľmi blízko.